Počkejte, musím sa jenom zorientovať. Á, niekto sem ide. Pýtame sa o nacistu. Dobrý, haló. To je môj sused. Áno. Dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý, nazar, decka. Pánenko Maria Skáková, to co máte na sebe? Čo ste utiekli z nejakej rozprávky? No, to je dlouhý příběh. Hrajme jednu hru, co nám nachystal Jančí. Objavujeme peč kopaničiarských živlov. Tak o piatých kopaničiarských živloch som nejak živ neočul. No co? Kam vás odvezem? No, my tak tušíme, že by sme mali ísť na rozhľadňu. Přesne. Rozhľadňa je blbosť. Počkajte. Trochu vám nerozumiem. O co vlastne ide? No, ide o to, že sa snažíme uhádnuť štvrtý živel, ktorý je vzdušný. Jak vzdušný? Musíme ho uhádnuť z týchto tří indícií. Krídla, oblaky, schody. To je 100% rozhľadňa. Počkaj, a co má rozhľadňa spoločne s krídlama? Vôbec nič. No, okrem no. toho, na rozhľadni sme boli už trikrát. Ja sa v tých vašich hrách teda moc nevyznám, ale myslím si, že s tou rozhľadňou ste úplne mimo. Jak je to tam, jaký má byť ten živel vzdušný? No. A jak sú tam tie slovička? Krídla? Oblaky, schody. Á, no jasné, ja som si to hned myslel. Počúvajte, ja vás si odvezem na taký vzdušný živel, že pánete na zadek. Nasadat, tome. Chalaniská, pomôžte dievčencom. Oče. Ja tomu nerozumiem. Veď som tam jasne napísal, že keď nájdu štvrtý kopaničiarsky živel, tak nás tu majú počkať. Ako vie, že tu vlastne boli? Ale Aneška určite prišla na to, že ide o rozhľadňu. Snáď mi nechceš povedať, že veríš tej šibnutej lacovej teórii. No, ak mám byť úprimný. Ale prosím ťa, Jaro Skotelný si zrazu spomenul, že v Senici majú letisko. Určite ide o nejaké trávnaté pole, kde nepristane ani rogalo. Poďme. Rýchlo zadaj do navigácie, letisko Senica. Senica, letisko, dobre.